Slovo vzniká z ticha a do ticha sa vracia. To, čo vyslovíme, nesie v sebe aj koniec. Biko to pripomína, že jazyk má zmysel len vtedy, keď sa vie zastaviť. Mlčanie nie je prázdnota, ale priestor, kde sa môže zrodiť porozumenie. A práve tam vzniká najhlbšie spojenie. Keď sa sústredíme len na významy, zabúdame, čo je za nimi. Biko to ukazuje, že slová majú svoj limit. Medzi nimi sa nachádza miesto, kde začína pravda. Kto stále hovorí, nemusí počuť. A kto vie byť ticho, často pochopí viac. Nie je dôležité hovoriť veľa. Dôležité je, či slovo vychádza z úprimnosti. Keď je v súlade s tým, čo cítime, má váhu. Keď je len zvykom, stráca silu. Slovo, ktoré nie je zakorenené v tichu, sa rýchlo rozplynie. Svet nepotrebuje stále nové slová. Potrebuje vedomie, ktoré vie mlčať a vnímať. Ticho, ktoré nie je prázdne, ale naplnené, je jasné. V ňom sa rodí spojenie, ktoré nepotrebuje vysvetlenie. A práve tam jazyk nájde svoj skutočný domov.